Toto je pre mňa taký extrémny prúser. Slávčka bola taká, že hala bala cala mala, tak jak sa podarilo, tak som dala. V jeden moment som naozaj mala strach, že preskočím ten stôl a si to vyjasníme. Toto nám dáš? Ale ja napríklad nemám ťažké krémy ráda, však by som vyzerala ako ty. A keď by moja babka mi priniesie takýto koláč, čo mi nosí, poviem sorry babka, nezožerem to? Trápne, prízemne na tvoj vek, je mi to ľúto, ale pre mňa je toto čistá nula. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.